Čaute ľudia, vítam vás v novom videu z hry Brawl Stars. Dnes už som, som taký pomotený. Dobre, už som dlhú dobu nenatáčal, to vás nemusím zaujímať prečo. Takže tu mám nový účet, lebo všetky už nehrávam na nich. Môžete sa pripojiť do klubu tohto. Je tam Fafoma, Simon, Marlenko a Slovensko a to som ja. Nie som prezident, Simon je prezident, to je môj kamarát. Určite sa poďte aj na jeho kanál, aj na Alex Kostelnársky kanál. Tak. Poďme si dať jednu hru z Jackie, tá mi včera padla. Tak, poďme si dať Bravo Ball. Akorát som prišiel do školy, som sám doma, som povedal, že teraz je pokoj, tak si natočím jedno video a basta. Tak, toto zabijem, bum, jaký max tu je. OK, troška som dal nahrávku. OK, on si vybil ultinu, nie. Dobre, zabil som ho, počkaj, ten Ničak pôjde po mne. Ničak ide po mne, vedel som to. Dobre, ale zatiaľ skapal. Len nech neskapem aj ja. Dobre, Barley, to je po ňom. Colt, takisto. Nie, takisto je po mne. No, poď daj ten gól. Potom môžeme stať jednu hru s Bullom, to som tiež včera získal. Chcel by som teraz si otvoriť ten box, ale neviem, či tam bude box, ale blížim sa. Včera som otváral aj Megabox. Pím, teraz ako krásne ich všetkých dám. Tak som zvýšil hlas trocha. Dobre, teraz to tam ultinou. Ty kokos, ja som ale fakt neschopný. Barley ešte aj on ma tak zabil. Áno, nechápem, no nevadí. Tak, ja som Greťak, na tomto účte sa volám, pretože tá Bea nevie zabiť toho medveďa, OK. Tohto tu takto trocha rozhitujem, aj som ho dokonca zabil, dobre, aj tohto tak plánujem zabiť. No dobre, poď už, plánoval som to. No, plánoval som aj tohto zabiť, lenže bum, toho má. OK, aj dajte mi prosím like, odber, budem sa veľmi tešiť. Ale ak nie, tak nevadí, ak mi nedáte, ale mi dáte aj dislike, nevadí. No, ale radšej by som bol, kebyže mi nedáte like. Budem sa tešiť. Takže a idem streliť. Múne! Super, chcel som dať trickshot, nevadí, nepodaril sa. Tak teraz ho tam takto, dám ešte druhý gólík. Poď! Nie! Nahraj to! Nechcem dať gól, ja chcem ho dať. No dobre, aj tak sme vyhrali. 3, 2, 1, win. Kto je star player, sa kúknem. A ja som star player. Mám tu splnený quest, ešte nejaký sme splnili. OK, ešte by som splnil tento na Jackie. Počkaj. No, to mi dá 8 kilov. Dobre, to znamená, že tu niečo máme. Máme tu Brawl Box obyčajný, tak nič tam nebolo. Ani som nič nečakal. Každá to pán, to som mal na tom grécky účte. Toto by som chcel, lenže nemám 30 gémov. Dobre, nevadí. Poďme ešte jednu hru a to Brawl Ball bude. Tak, ja som takto lepšie sadnem. A ideme na to. Mám tu youtuberský stôl a stoličku. Tak, podaril ani vlastne nemám. Na tom účte jednom mám aj Krova. No, aj Gale na tom jednom. Bože, ja mám milión tých účtov. Takže nedaj vlastníkov, dobre. Dobre, poď. Ešte keď bola Jackie pridaná, tak najprv som ju nevedel získať a potom mi raz spadla z malého boxu a teraz na tomto účte šup je tam. Hneď mi padla. Blížime sa pomaly ku Jessie. Pím. Budem robiť aj openingy niekedy. Tak, začnem asi šetriť troška. A, bude.
Čo to tu posílaš? Dobre, ja ti pošlem, OK. Ja nebudeme sa tu s nimi babrať, poď sem proste. Šup, ja ti to tam... Papička jedna. Ďakujem za loptu, fakt je dobrá. Polko, ty ma chceš zabiť? Dobre, tebe sa to nepodarí. Tak, idem si dať gólik. Super, je to tam. Vyhrali sme, myslím, že by sme mali mať quest. Áno, máme ho. Dobre, máme tu niečo? OK. Tam, vytvorím big box. Je tam niečo? Tam 49 coinov, to bolo blízko ku nejakej postave. Za chvíľu máme Jessie, poďme počkať, koním sa ako dlho už ide video. 5 minút, dobre, ja budem to nejaké, neviem koľko minútové. Počkať, ďakáme questy, by som sa rád kúkol. Na Bula, na Nitu, na El Prima, na Jackie. Poďme to na tú Jackie, musíme tam poradne vyzabíjať. Aby sme mali tých 250, to už mám rozrobené, tak poďme pokračovať. Počkaj, predtým než dám gól, no dobre, nechcem ho. Nie! Ja som ho tam mal dať, ja som povedal, Gabriel? What? Ja sa volám v skutočnosti Gabriel. No okej. Tak zabil som sám seba, ako keby. Počkaj, nejaké lagy. Nie. No poď, nech vás trocha rozdrtím. Pim. Poď, Gabriel. Ako to nemyslíš vážne? To jaké lagy? Toto sa mi vôbec nepáči. Poď. Tak, daj tam. Yes. Vyrovnané a teraz ešte jeden tam šupneme a budeme mať win. Nejaký dáme trickshot. Pim. Dobre, tak to mi nepovedlo. Ale ty nám tiež nebudeš dávať žiadne góly. Aspoň dúfam. Tam šramotí v dome, lebo máme morčatka. Tak tie morčatá, to sú také morské prasatá. Máme ich tak, že tak. No, dobre, konečne máme win. Dobre, nie som start player. Dobre, ale quest máme hotový. Koľko dostávame? 310, to je celkom dosť. Dajme si jednu hru do toho big boxu. A ja sa ešte kúpim na ten... Dáme tých 5 hier, počkajte, koľko nám ide video. Dáme nejaký malý questík. Zabijeme 9 kg, poďme mi to dať. Počkaj, toto je taká výzva. Dám za jednu hru 9 kg. Poďme sa na to pozrieť. Dal som na dole hlas. Táto omylom. Šup. Je tam 1 kill. Šup. A teraz oni ma vykilovali. Super cel, daj tam gól. Zatiaľ sa mi to nepozdáva s tými killmi. Počkaj, tu na niekoho počkáme. El Primo. Kill. Kto mi to píše? To nikto. Není. Poď. Počkaj, ja som nedal. Keď teraz dajú tie góly, ja som nedal tie killy. Oj. Poď. Ide. Greťák killer. OK, teda to som moc nedomyslel. Mám sa iba 1 kill. OK.
Pim, pirim, pirim, pirim. Kill! Chcem dať kill. Čo ja nebudem ešte dávať kol, aby som dal tie aj killy. Fuj, choď preč opta, nechajte si ju. No a vy ich zabite. Ja chcem vykilovať. Nie, nedávajte to tam. Bože, som nedal tie killy. Koľko som dal, poďme sa pozrieť. 3. Nechcem 3. Nie. Dobre, to budú aj tak len koiny. Za chvíľu budeme na 20. Brawl box. Ukážalo sa pomaly, ale iste blížime k 20. týru. Tento megabox asi budeme otvárať na ďalšom videu, ale ja by som si teraz dal nakoniec také jedno soličko. Poďme na to. Prima si zoberiem tu taký môj najsilnejšia cca postava. Tak, poďme. Šup, tu máme hneď 4 bedne. Ja ich teraz zoberiem. Podľa mňa sme sa spálili na celkom dobrom mieste. Tu už hneď nám kradne nám tu Colt. Tak poď, tohto si dám. Šup a ešte tento. Colták. On mi to tu vykráda. Dobre, nedovolím mu to. Môj Pavri. Aj ty si, daj mi power. Yes. Šelka. To je môj power. Tak poď, keď sa nebojíš. No poď, keď sa nebojíš. Ale vidím, že sa bojíš. Čo bolo? Povedzte mi, čo to bolo. Dobre, tak dneska som dal už tých výher. Dosť. Ukáž, máme aj niečo. Nemáme. OK, chcem si otvoriť tie koine a ideme ešte raz. A ideme ešte raz, to je o 3 minút. Počkaj, už máme koľko minútové? 12:31. Myslím, 12 minút, aj tie sekundy som tam pozeral. To je PS1, tu bývame oproti, majú psa, aj my máme psa, ale to ide oproti domu. Nie! Toto není možné. 4 double tokeny. Poď, idem si dať púla. Poď, kámo, vylepším ťa. A ideme. Tak. Tu búla a tu hneď toho Barleyho, že by sme dali. Týchto obidvoch by sme dali. Poď, primo. Dobre, on nechce. Nechám ho ešte nažive. Tak túto hru vyhrám ja. Poď. Šup, vedel som to dať, či tak by si skapal. Aj ty by si skapal. Kto je tu? Poko, tin, tiririn. No poď, pink, skap. Nie. Nevadí. Bum. Teraz. Bum. Pim, pirim. Joj, to som nedal dobre. Šupi to. To zmietnem. To si prosím vás nevšimajte. To bol ten Simon, ako aj kúknite na jeho kanál, please. Dobre, poď, dám win a môžeme to ukončiť. Yes, ideme to ukončiť. OK. 10 win. To dosť som veľa dostal. Ako dobre, idem to otvoriť.
Ako, som youtuber, ako nezarábam ešte na to peniazy. Tak sa majte a čau čau. Ja sa budem na vás tešiť v ďalšom videu. Čaute.